Na půlko. Ja sa vám nebojím.
Ty vedel, že máš frajerečku. Dovolte mi, aby som vás v mene obecného zastupiteľstva Záriečí a v mene svojom privítal našej malebnej obci Záriečie, ktorá zajtra osláví 520. výročie prvej písomnej zlienky obci. Pripadla mi milá úloha, aby som vás privítal v našej obci v príležitosti svojho výročia spomienky na prvú Československú národopisnú výstavu v Prahe, na ktorej boli prítomní i naši predkovia. Dnešnou slávnosťou piesni a tradícií Púchovskej doliny si chceme ožiť zvykoslovia a krásne piesne ľudu z tejto doliny. Na tomto mieste nestojíme náhodou. Stojíme pri pamätnej tabuli nášho rodáka Jána Gerika, ktorému učarila ľudová pieseň, ktorej bol po celý život horlivým zberateľom, aby ju zachovala pre ďalšie generácie. Týmto vás chcem čo najsrdečnejšie pozvať do slávnostného sprievodu cez našu obec do súdnej obce mestečko. Nuž teda, nech znejú tieto piesne Púchovskou dolinou. Prekrásne zvonia.
Na znak úcty a vďaky k pánovi Jánovi Gerinkovi, ktorého zásluhou sa nám zachovalo množstvo ľudových piesní, kladieme stupnicu kvetov v mene našej folklórnej skupiny. Som rád, že som dostal vinohrad. Mladú ženu budem spávať. Som rád, že som dostal mladú ženu. Som rád, že som dostal vinohrad. Som rád, že som dostal mladú ženu. Som rád, že som dostal vinohrad. Koničky sa polakali, koničku pošlapali. Koničky sa polakali a Aničku pošlapali. Na konička vraného nedostanem na nebo, ale že som malúčička, nedostanem na koníčka, pretože som malúčička, nedostanem na koníčka. Na koníčka vraného nedostanem na nebo, pretože som malúčička, nedostanem na koníčka, pretože som malúčička, nedostanem na koníčka.
mesterne byli. Złamaliśmy mało pospieszu. Ma po prostu ta dziewka frajera ma po prostu nie pocieszenia, a ja smutna, niewesela, nie mam przecie pocieszenia. Nie mam, nie widziała, była sobie dobra. Wieczora starośko, chyba ją widać. A ja na starośko mam. Jasa jeszcze nie widam. Ja mam miłego na wojnie, ja ho rada mam. Starośko mam. Jasa jeszcze nie widam. Ja mam milego na wojnie,
To on tu má rozložené, to má, že minút ráno. Tanko, poď sadníky, vyriežajte to už sa zaprečo, pojajte jak. A zafer to. Poď, aký? Tvoj Petriček. Ale šilky daj tak, aby ti bolo vidieť to tvár. No, daj si hore. Pekný Richard, tak pekné veci. Aj cepy ešte staré. Ty máš tak 100 rokov. Uj, taký cepec. Aj Ja som ich opatrovala dlho na hodne od nehýte. Mám to daj na? Som vydávajú tí moji chlapci. Jano, čo si chceš dať podkovať znovu? Jano nám dá do nie podkovať, ale zuby vytrhnú. To keď kováči trhají, vie? No kováči robili kedysi všetko. Aj za osek. Vítaj, priateľ! Nazdar, počkaj, netižovať, chceme nestáť, čo tu to pozriem. Neboj sa. Papá, dobre, neboj sa, to je výživné. Bavla Dímaj. Hojne. Vítaj. Ahoj. Povedal mu, že Bavla Dímaj. Áno. Bavla Dímaj. Thank you.